On je úžasný. Je to krásne, že takto tu môžeme byť znova. Keď sme s Jardom sme tady to chodili, sekali tu na všetko. To je už minulosť. Thank you, Jesus. Takže dneska budeme hovoriť o čom? Budeme hovoriť o nás, o každom jednom z nás. Od utečencov až po kráľovskú rodinu. My sme boli utečenci, my sme odišli, my sme boli bieženci. Máme tu takisto niektorých medzi nami, takže je to úžasné, že budeme o tom hovoriť. Takže Duchu Svatý, Ty sa nás dotýkaj, Ty slovo, ktoré si mi dal na srdce, Pane, aby to bolo mocné, aby to prehováralo Tvojim dcérám, Tvojim synom, Pane, každému, ktorý bude sledovať neskôršie v budúcnosti. Prehováraj nám, Duchu Svatý, dotýkaj sa. Ak niečo musíme zmeniť, premeniť, lebo tam budú niektoré výzvy, Pane, tak nám s tým pomôž, Duchu Svatý. Haleluja. V mene Ježiša Krista. A všetci môžeme povedať amen. Sláva Bohu. All right. Takže od utečencov po kráľovskú rodinu. Veľakrát takto budem otočený, ale to je OK. Není to? Lebo neskôršie potom, hentam si namontujete TV, tak to bude o mnoho lepšie. Teraz ešte nemáme. Takže väčšina Židov, budeme trošku hovoriť v minulosti, väčšina Židov, ktorí prijali Ježiša Krista ako ich spasiteľa, boli roztrúsení a rozutekaní po celej rímskej ríše. To viete, že keď zabili Štefána, keď ho ukameňovali, tak vtedy ako keby sa niečo utrhlo proste a začali prenasledovať cirkev. Cirkev rástla v Jeruzaleme, ale naraz to prišlo a proste Saul, ten bol úplne posadnutý, keď videl, ako ho kameňovali, proste Štefana prvého, tak išiel, mal pečiatku a proste prenasledoval, zatýkali a všetci sa rozprchli do Samarska, proste vlastne svojím spôsobom to bolo účelom Ježišovým, povedal, choďte, lenže oni boli v pohode v Jeruzaleme, až začali byť prenasledovaní, oni nemali inú možnosť. Oni museli ísť, rozutekať sa. Okrem učeníkov, museli čeliť prenasledovaniu rímskej vlády a tiež od tých, čo boli zodpovední za vedenie židovských synagóg. Takže vlastne všade bola opozícia. Postupne celá spoločnosť bola v opozícii kresťanstvu a tak sa nechtiac stali utečencami. Proste kdekoľvek boli, kdekoľvek išli, všade boli prenasledovaní. Viete si to predstaviť? Kdekoľvek boli, kdekoľvek išli, všade boli prenasledovaní. Oni neboli tak si v pohode na kávičku do reštaurácie v Jeruzaleme. Oni boli cieľom. Išli po nich. Kdekoľvek išli. A 1. Peter 1.6 hovorí, radujte sa z toho, teraz dávajte pozor, radujte sa z toho, aj keď až teraz máte ešte nakrátko prejsť zármutkom rozličných skúšok. Radujte sa. Kto z nás sa raduje, keď ide cez rôzne problémy? Hello? Radujete sa? Yes, Lord. Thank you, Jesus. Ďakujem ti, Ježíš. Mám ťažkosti. Neviem, čo s tým. Peter hovorí, radujte sa. To je výzva, že pre nás? Radovať sa. Mám problémy. Neviem, kde mi hlava stojí. A teraz radujeme sa. Neexistuje. Takže on ich chce povzbudiť. Je pravdepodobné a možné, že v tom čase nasledovníci Ježiša Krista mali veľké pochybnosti o ich hodnote, významu ich životov. Mali veľa otázok. Aj my máme veľa otázok, že? Pýtali sa, má to vôbec význam? Ako dlho to bude trvať? Dokedy? Aj my máte otázky, že? To len ja, vy nemáte. OK, dobre. Takže, a preto apoštol Peter píše a pripomína jeho čitateľom, že aj keď idú cez problémy, ťažkosti a súženie a sú prenasledovaní, čo znamená byť učeníkom Pána Ježiša Krista. To znamená, že nikde není zasľúbené, bratia a sestry, slove, že keď budeme nasledovať Ježiša Krista, všetko to bude nádherné a v pohode. Halelúja. No, práve naopak. Práve naopak. Bude to veľa výziev, pretože budeme bojovať s tou starou ľudskou prirodzenosťou. S tým starým Petrom, rozumieš? Ten starý Peter bol naučený robiť niektoré veci a Duch Svätý ti bude hovoriť stop it, prestaň. A potom ďalšie veci. Duch Svätý ti bude hovoriť už takto nemôžeš sa správať.
skúšky, dokonca som tam dal slovo súženie. Kto má rád súženie? Takže, chytili ste to? Keď sme ako my sme nasledovníci kresťana, Ježíša Krista, my sme kresťania, že Kristovci, takže budeme mať súženie a prekážky. Thank you, Jesus. A preto Peter napísal, že aby boli pozbudení, lebo on videl, že cirkev sa rozprchla a teraz oni boli po celom svete, cítili sa ako vyhnanci v nepriateľskej spoločnosti, ale v očiach Kristových boli veľmi dôležití a cenní, pretože boli povolaní z tmy do temnoty svetla. Amen? Takisto aj my. My sme boli v tme. Pamätáte, že napríklad teraz, keď sa s niekým zdieľame o Kristovi, oni nerozumejú, lebo oni sú v tme. Oni sú zaslepení. Oni nepočujú. A potom, keď vám Duch Svätý sa vás dotkol a naraz ste všetko videli ináč. Úplne všetko sa zmenilo. Takisto aj oni. Boli povolaní s tmy na svetlo. Haleluja. Takže pozrieme si, čo potom apoštol Peter musel napísať. Toto je veľmi, veľmi dobré slovo. Prečo to ide dopredu? OK, vidíte? Tak toto Peter napísal im, pretože bolo veľa vecí, proste, že videl, že bratia bojujú, že majú otázky a on napísal. 1. Peter 2:9-12. Úžasné. Ale vy ste čo? Vyvoleným národom, kráľovským kňazstvom, svätým národom, ľuďom jemu vlastným, aby ste zvestovali cnostné skutky toho, ktorý vás povolal z tmy do svojho predivného svetla. Čiže on nás povolal z tmy do svetla. Prečo? Aby sme zvestovali. Otázka je, zvestujeme? Nepočujem. Zvestujeme? Alebo si to nechávame pre seba? Aby sme zvestovali. Kedysi neboli ste ani len ľuďom a teraz ste ľuďom Božím. Halelúja. Žili ste bez milovania a teraz ste došli z milovania. A preto hovorí, milovaní, napomínam vás ako cudzincov a hostí, aby ste sa zdržiavali telesných žiadostí, ktoré bojujú proti vašej duši. Čiže keď sa aj znovu zrodíme, sme naplnení Duchom Svätým, sme úplne iné stvorenie, aj napriek tomu tam máme stále ešte ľudskú prirodzenosť. A on hovorí, bojujte, už nemusíte robiť to, čo ste robili predtým. Žiadosti našej duše. Vaše správanie medzi pohanmi nech je vzorné, aby vidiac vaše dobré skutky oslavovali Boha. To znamená, že čokoľvek budeme robiť, to není len kvôli tomu, aby to bolo, povedali o nás niečo. My to robíme, aby Boh bol oslávený. Amen? Kvôli Bohu. Aby Boh bol oslávený a v deň navštívenia prečo vás teraz ohovárajú ako zločincov. Wow. Ja viem, že sa vám to stáva, bratia a sestry, že treba z vaši príbuzní niekedy povedia, ty už si zavri tú hubu, rozumieš, ja už som toho počul, ty si myslíš, že si najmúdrejší, už mám toho dosť. Rozumieš, myslia, že nám trošku akože preskočilo. Áno, amen. Pretože oni tomu nerozumie, oni sú zaslepení a oni nemôžu počuť. Oni veria klamstvu. Aj my, každý z nás, ktorí sme prišli ku Kristovi, my sme takisto boli vo svete. Ja tiež som si myslel, že ja som dobrý. Čo ja potrebujem Ježíše? A čo ja ho potrebujem vyznávať? Na čo? Ja som len kradol, to bolo v pohode, to každý robil, takže bolo dobré. Amen? OK, takže pozrieme sa. Pôjdeme postupne, čo povedal Peter o nás. Je to o nás. To ono skáče samo. Ja nechytám ničoho. Takže pozrieme si vyvoleným rodom. My sme boli vyvolení. Je to úžasné? Každý z nás sme vyvolení. Wow! Viete si to predstaviť, jeden deň budeme všetci hore s taťkou a tam to bude rachot. To bude paráda. Nebudeme riešiť voľby, alebo, ja neviem, demokrat, alebo socialisti, alebo republikáni. Budeme chváliť Hospodina. Ste pripravení chváliť Hospodina?
A preto tam budeme chváliť. Takže tu na dole sa musíme učiť k tomu. Amen? Potom nepoviete, no, my sme z Jihlavy, takže my sme ako chválili, ale tak akože nič moc v pohode, no. Tam bude rachot. Takže uďme sa. Peter hovorí 2 až 5. A ktorých Boh Otec vopred poznal, Duch Svätý posvetil, aby boli poslušní a skropení krvou Ježiša Krista, milosť a pokoj nech sa mu rozhodňuje medzi vami. Čiže čo vlastne? Krv Ježiša Krista bola ten kľúč. My sme boli očistení jeho krvou, keď on prelial ako obetný baránok za každého jedného z nás. Úžasné. Požehnaný Boh a Otec nášho Pána Ježiša Krista, ktorý nás zo svojho veľkého milosrdenstva skriesením Ježiša Krista z mŕtvych znovu zrodil pre živú nádej. Predstavte si, keby Ježiš Kristus nebol nikdy skriesený. Máme nejakú nádej? My sme chodili takto stále okolo toho hrobu a 2000 rokov. Múmie rôzne. Ale on žije. Bratia. A viete, ako je to? Ja napríklad minulý rok som bol takto kúsko, tatino ma skoro zobral domov už. Kúsok. Ja som mal 29 ako srdcový tep. 29 som mal. Normálne má byť 66, 70. Ja som mal 29. Už som pozeral ten monitor. Wow. Takže je to úžasné. Krv preliata za každého jedného z nás. Neporušiteľnému, všimnite si tie slová, 4. verš, neporušiteľnému, nepoškvrnenému, nevednúcemu dedičstvu. Viete, že ja viem, že my si veľa staváme, čo máme tu, čo komu zanecháme, čo sme nahromadili. Viete čo, my si zo sebou nezobereme nič, ani penny. Ale najlepšie je, keď budeme dávať deposits, budeme dávať vklady do nebeského kráľovstva. Halelúja. Tam sa to nepoškvrní, tam to nikto to tam neukradne. Amen? Odloženému v nebesiach, ktorým moc Božia zachováva vieru na spasenie pripravené zjaviť sa v poslednom čase. Takže čo sme? Vyvoleným rodom. Pozrieme sa ďalej, čo Peter hovoril. Kráľovské kňazstvo, že? Zjavenie Jána. A od Ježiša Krista, verného svedka prvorodeného z mŕtvych a vladára zemských kráľov, jemu, ktorý nás miluje, ktorý nás svojou krvou, zase krv, oslobodil od našich hriechov a urobil kráľovstvom kňažmi svojho Boha a Otca, jemu sláva a vláda na veky vekov. Halelúja. Amen. Rímskym 12.1. Pavel hovorí, prosím vás teda, bratia, pre milosrdenstvo Božie, vydávajte svoje telá v živú, svätú, Bohu príjemnú obeť, vašu rozumnú službu Bohu. Izaiáš 61.6. Vy sa však budete volať kňažmi hospodinovými. Vás pomenujú služobníkmi nášho Boha, užívať budete bohatstvo národov a ich slávu sa budete chváliť. Halelúja. Kráľovské kňazstvo. Ja viem, že teraz ťažko je pre nás niečo rozumieť, keď tu hovoríme o kráľovstve. Lebo my sme ani nevyrastali v kráľovstve, ale vieme, že v Európe sú štáty, čo majú kráľov, že? A není iba jedno, je viacej, že? Kráľovne stále sú. Takže keď máš kráľa, tak ty si vlastne subjekt tomu kráľovi. No ale my nemáme kráľovstvo, takže on hovorí ale, že my sme kráľovské kňazstvo. Halelúja. Čo ešte Peter hovoril? My sme čo? Svätý národ. Wow. Svätý národ. Ľudia o nás hovoria veci, relax. Nebuďte nahnevaní, nebuďte akože ofenzívni, neriešte to. Oni nevedia, čo hovoria. My sme svätý národ. Peter hovorí, ale ako svätý je ten, ktorý vás povolal, aj vy buďte svätí. Kto vy? Kto je to vy? My, že? Tak to je pre nás výzva, že? Nie, že iba, môj Boh je svätý. A čo tak ty? Hello. Aj my musíme byť svätí. Je to ľahké byť svätý? No. All right. Pretože
v celom svojom počínaní. Veď je napísané, buďte svätí, lebo aj on, lebo aj ja som svätý. Haleluja. Takže keď povieš svojej manželke, ja chcem byť svätý, tebe už šíbe, lebo čo? No nie, to je normálne, to je to biblické. Ja chcem byť svätý. Amen. A my musíme byť, mali by sme všetko preto robiť, aby sme boli svätí. Nie, že ja neviem, no tak ja skúšim. No. Slovo nám hovorí, Exodus, pozrime si, vy mi budete kňazským kráľovstvom a svätým národom. Toto sú slová, ktoré máš oznámiť Izraelcov. Haleluja. Svätý národ. Nie je to úžasné? Nie je to aspoň pozbudený? A teraz vieme, kto sme, čo sme. Haleluja. Tam poďme teraz domov, povieš bratovi, ja som vyvoleným svätým národom. Mámo, poď sa modliť, prosím te. A ľuďom jemu vlastným. Zase, Peter ich pozbudzoval. Efeským 2, 14, 19. Lebo on, kto je on? Áno. Ježíš, amen? All right. On je náš pokoj. On, kto? Amen. Ktorý oboch spojil v jedno a zboril priehradný múr medzi ako nepriateľstva. Viete, že keby nebol Ježíš a keby nebol prelial jeho drahocennú krv, tak my sme stále Boží nepriatelia. On bol takým áno, yes sir. On je tá cesta, ktorá premostí. Keď na svojom tele pozbavil platnosti zákon s jeho nariadeniami, aby tak z dvoch stvoril v sebe jedného nového človeka, nastolil pokoj. Kto netúži po pokoji? Túžime po pokoji každý, alebo len... OK, 4, OK. 5, dobre. Po pokoji. Thank you, Jesus. A oboch v jednom tele zmieril s Bohom skrze kríž, na ktorom zahladil to nepriateľstvo. Kríž. Poviete si, na čo tam ten kríž je? Ten kríž nám vždycky pripomína taký symbol, čo pre nás Ježiš urobil na kríži. On zahladil to nepriateľstvo. A tak prišiel zvestovať pokoj vám, ďalekým a pokoj blízkym, lebo skrze neho, skrze koho? Amen. Skrze neho obaja máme prístup k Otcovi v jednom duchu. Teraz toto dávajte pozor. Skrze koho máme prístup k Bohu? Skrze Ježíše. Tak my nepotrebujeme nikoho iného, aby sme mohli s Bohom komunikovať. Chytili ste to? Ja nemusím niekde chodiť niekomu hovoriť, zdôverovať sa. Pane, ja mám problém. Ja môžem povedať Bohu, Pane, vieš, že s tým bojujem. Môžeš mi s tým pomôcť, všemohúci Bože. Máme prístup priamo k trónu živého Boha. My môžeme komunikovať. A tak teda nie ste už cudzinci, ani príšelci, ale ste spoluobčania svätých a domáci, halelúja, Boží národ. Ľuďom jemu vlastným. Takže už vieme, čo sme, že? OK. A táto správa, toto povzbudenie od apoštola Petra prišla v pravý čas a pravú chvíľu. Prví kresťania potrebovali povzbudenie ako nikdy predtým, aby stáli pevne vo viere, vo svete, tam, kde žili. Mnohí z nich stratili, a teraz počúvajte, stratili občianstvo, uznanie, rešpekt a všetky privilégia. Svojím spôsobom stratili všetko. Ako by sme reagovali my, keby sme všetko toto stratili? Žiadny rešpekt, žiadne privilégium, žiadne práva, nemáš ti nič. Si len prenasledovaný. Kdekoľvek si ako proste buď ťa zatknú, alebo ťa sejmú. Nemali nič. Prišli o všetko. Ako by sme sa správali my, keby sme prišli o všetko? Dobrá otázka, že? Čo by sme robili, keby nám všetko to, čo teraz máme, pohodu, autíčka, zahrady, chaty, dovolenky, dobrá práca, šnicle, sviečková, keby sme nemali nič, ako by sme sa správali? Keby nám to všetko zobrali. Nepočujem.
A dnes, bratia a sestry, prejdeme dnes, každý jeden z nás hľadáme miesto v tejto spoločnosti, v cirkvi. Tieto Petrové povzbudivé slová nám môžu pomôcť pozdvihnúť našu dôveru. Pretože v Božích očiach máme úžasný význam a hodnotu. Haleluja. V Božích očiach máme veľký význam a sme veľmi hodnotní. Ja tu vidím samé perly, všetko, čo tu sedia. Samé perly, hodnotné. Haleluja. Viete, že veľakrát naša neistota, a teraz venujte pozornosť, viete, že veľakrát naša neistota pramení zo slov, ktoré vychádzajú z našich úst. OK. Teraz si poviete, no tak o čom to chceš, Peter, hovoriť? A niekedy hovoríme tieto slová. A pozrieme si, čo hovoríme niekedy. Čo povieme my. Aj napriek tomu, že vieme tieto veci. Hovoríme o službe v cirkvi, to znamená, že my sme cirkev, že? Toto nie je naša cirkev. To je Božie telo. To je Božia cirkev. My hovoríme o Božej cirkvi, ako keby všetko majú na starosti iba kto? Ktorí sú zamestnaní na plný úväzok alebo na polovičný. Alright, ideme ďalej. Druhými slovami, všetci tí, ktorí sú cirkevnými zamestnancami. Ale pozrime si, čo nám hovorí slovo. Máme dobre, že keď čo si niekto hovorí, vyťahneme slovo a pozrieme a uvidíme, čo nám hovorí slovo. Amen? My nemôžeme sa nejako dohadovať. Každý jeden kresťan je povolaný a má zodpovednosť slúžiť a naplňať Božiu vôľu. Ste si všimli, že každý jeden kresťan, to není len pastor, každý jeden kresťan, každý jeden z nás je povinnosťou naplňať vôľu našeho Pána. Thank you, Jesus. Takže pozrieme si Rímskym, kapitola 12, 4 až 8. Lebo ako v jednom tele máme mnoho údov, ale všetky údy nevykonávajú tú istú činnosť, tak aj my mnohí sme jedno telo v Kristovi. Jednotlivo však sme si navzájom údmi, keďže však máme rozličné dary, podľa milosti, ktorá nám je daná, kto má proroctvo, nech ono súhlasí s vierou. Kto dar služby, nech slúži. Kto dar vyučovania, nech vyučuje. Kto dar napomínania, napomínanie. Alright. Nech napomína. Kto dáva, nech dáva z úprimnosti. A kto je predstavený, nech je horlivý. Kto činí milosrdenstvo, nech je ochotný. Predstavte si, keby sme boli všetci jednakí. To by bol mazec, čo? Ako tí rôzne filmy, oni robia treba takých tých foných a trpaslíkov a všetci sú jednakí. Ako by to bolo? My sme každý unikát. Každý sme iný. A niektorí prorokujú, niektorí dokážu vyučovať, niektorí sú ľudia, ktorí dávajú. A dokonca si všimnite, niektorí sú aj, ktorí napomínajú. Hello. Ja viem, že akože vám to nevadí, keď vás niekto napomína, no ale niekomu to môže vadiť, vieš? On mi stále vypráva, čo mám robiť. On mi už pije krv. Vysáva. Už tam ani nebudem chodiť viacej. Alright, takže dávajme si pozor, čo hovoríme, lebo my vždycky ideme so slovom. Teraz sa to... A poviete si, čo teda má ten pastor, teda keď ja mám niečo robiť, alebo ja musím robiť niečo v cirkvi, čo teda ten pastor má robiť, teda čo je jeho robotou, čo je jeho účelom, na čo tu ten pastor vlastne je. Keď všetko zabudnete, čo som tu hovoril dneska, nezabudnite toto, napíšte si to 4, 11, 12, Efeským, to si napíšte, prosím vás, Efeským 4, 11, 12. A teraz budeme vedieť, čo je hlavnou úlohou každého pastora a ten, ktorý je vo vedúcej pozícii v cirkvi. Hlavnou úlohou. Kto on? Ježiš ustanovil jedných za apoštolov, iných za prorokov, zase iných za evangelistov a iných za pastierov a učiteľov. Sú ustanovení. Na čo ich ustanovil? Aby čo robili? Pripravovali svätých. Kto je to? Nás. Cirkev, svätých, my sme svätí, pripravovali svätých na dielo služby budovať telo Kristovo. Toto je úlohou každého pastora.
toto je úlohou každého staršieho a diakonov. Proste tie dary využívať a uschopňovať, budovať telo Kristovo. Nič inšie není. Pastor nemôže robiť všetky veci. On dokáže niektoré veci urobiť, ale toto je pre ňou najhlavnejšie. Ak toto pastor nerobí, tak je problém. Musíme byť vyučovaní, my budeme pod vyučovaním, pod pastorovým vyučovaním a tým pádom my potom budeme vyučovať. Halelúja. Amen. Pamätáte si, ako mali ten problém apoštolovia, cirkev rástla v Jeruzaleme, všetko bolo fantastické, ale mali problém s helenistami. Helenisti to boli Židia, ktorí hovorili grécky, oni nehovorili, už tam bol trošičku rozdiel. Začali byť rozdiely. Boli helenisti, oni takisto boli obrátení, oni boli znovu zrodení, oni boli časťou cirkve, ale boli Židia a helenisti. Oni boli tiež Židia, ale hovorili inou rečou. A boli vdovy a oni už tí vdovy boli zanedbávané. Mali problém, tak prišli, hovorí Peter učeníkom, hovorí apoštolom, čo budeme robiť? A Peter hovorí, prosím vás, počúvajte ma. Ja si nemôžem dovoliť, aby som tu obsluhoval naše vdovy. Musíme si vyvoliť bratov, ktorí sú zmocnení a s múdrosťou a mocou Ducha Svätého, ale ja sa musím venovať vyučovanie a kázaniu evanjelia. To je mojou povinnosťou. Pamätáte? A jeden z nich, čo bol zvolený, bol aj Štefan. On bol helenista a bol ukameňovaný. Takže aby ste vedeli, to je povinnosťou pastora aj, čo sú vedúci v zboroch, vyučovať a budovať dielo Kristova. Amen? Máte to? Chytili ste to? All right. Pozrieme si, čo niekedy hovoríme. Hovoríme o povolaní slúžiť Bohu, ako keby sa to týkalo len niektorých vyvolených, tí, ktorí boli povolaní Bohom na službu. Slúžiť. Boh má pre každého jedného z nás pripravenú službu. Ale veľakrát nám chýba čo? Ja viem, že tu na každý je poslušný, jasné, to je v pohode. A všetci ste oddaní, ale nám to veľakrát chýba. Poslušnosť a oddanosť. Ale zase pozrieme sa, čo hovorí slovo. Viete, každý jeden z nás máme určitý talent. A je možné, že chodíme do cirkve v nedeľu proste a ten talent my vôbec nevyužívame. A viete, že jeden deň my s tým nič urobiť nemôžeme ako pastor a vedenie cirkve, ale jeden deň budeme stáť pred tatinom a bude čas vykazateľnosti a budeme dávať účet. Čo mu potom povieme? Sme obdarovaní. Viete, že keď treba bratia a sestry tie dary nepoužívajú, tak tá cirkev potom, ako keď máte mašinu, napríklad keď máš krásny nový motor, bavte, bez oleja. Ako to pôjde? Naštartuješ, možno, že 30 sekúnd, konec, motor odíde. A je po autičku krásno. Máš nádherné auto a motor je v čudu. To je to isté aj cirkev, keď sa talenty nepoužívajú. Takže, čo hovorí Pavel? To je ten, ktorý sa obrátil. Saul, Pavel. Napomínam vás teda, ja väzeň, bol vo väznici v Pánovi, žite tak, ako je hodné povolania, ktorým ste boli povolaní. Vo všetkej pokore, nežnosti a trpezlivosti. To sú tri veľké veci hento. Pokora, nežnosť a trpezlivosť. Môžeme si ich niekde objednať na Amazon alebo tak niekde na internet. Trpezlivosť. To sú krásne vlastnosti. Znášajte sa navzájom vo spolok, v láske a usilte sa zachovávať jednotu ducha vo zväzku pokoja. Jedno je telo, jeden je duch, ako ste aj boli povolaní v jednej nádeji svojho povolania. Halleluja. Vidím, že ste povzbudení. Halleluja. Thank you, Jesus. OK, tak sa pozrieme ďalšej. Potom zase niekedy hovoríme a opisujeme o niektorých kresťanoch, to znamená akože medzi sebou hovoríme. Ja viem, že to vy nerobíte, ale ja som to niekedy robil. Ja som si to musel nadstaviť.
používame slova ako pozemský, telesný, svetský, ignorantný, ako keby oni neboli, alebo boli nejakými takými druhotriednými občanmi v Kristovom tele. Ale Hospodin náš Pán vyzbrojuje a uschopňuje koho? Len niektorých? Väčšinou? Časť? Všetkých, že? A keď povieme všetkých, to znamená všetkých, že? Všetkých kresťanov, aby vykonávali jeho dielo a naplňali jeho vôľu. Wow. Takže, drahí bratia a sestry, ak naplňate teraz vašu vôľu, tak dneska by bolo dobré, aby ste si povedali, od dnešného dňa prídem domov, ja si klaknem, pozdvihnem ruky k nebu a poviem, Pane, ja budem naplňať tvoju vôľu od dnešného dňa. Už to není o mne. Ja som to musel robiť 2009. Včera som to hovoril na mužoch. Ja som to musel mu dať, lebo všetko to bolo o Petrovi. Všetko to bolo o mne. On mi žehnal, on mi dával veci, proste americký sen. Všetko sme mali. Ale ja som nebol šťastný, lebo nad nami bolo prorokované, že jeden deň nás Boh zoberie do krajiny, z ktorej sme odišli. A ja som to nechcel počuť. Ja som to odkladal tak dlho, ako som len mohol. A 2009 som povedal, Pane, ty, tvoja vôľa, není to o mne. Ja už som unavený z Petra. A za 2 roky sme už boli v Česku. Halleluja. Úžasné. Thank you, Jesus. Takže 1. Korinským, lebo rozdelené sú dary milosti, ale ten istý je duch, a podelené sú prisluhovania, ale ten istý je Pán. Podelená je spôsobnosť, ale ten istý Boh, ktorý pôsobí zase všetko vo všetkých. Všetko vo všetkých. Nie, tam napísané, že pôsobí všetko v pastorovi, všetko v učiteľovi, všetko v prorokovi, všetko vo všetkých. V každom z nás. Halleluja. Thank you, Jesus. All right. Takže ako apoštol Peter opisuje kresťanov, nás a tých, ktorí milujú Ježíše, tak to je našou skutočná, ako taká naša skutočná identita. Ako nás on opisuje. Amen? To je naša identita. To sme my, ako sme čítali dneska v slove. Patríme Bohu, pretože sme prijali jeho povolanie, milosrdenstvo, a preto Boh, a teraz vám poviem niečo, Boh má nárok na naše životy. Wow. Ja som si vždy myslel, že život patrí mne. Ja si môžem robiť, čo chcem. No! My keď dáme náš život Bohu, tak svojím spôsobom naše životy už nám nepatria. Amen. Amen. Prijali ste to? Naše životy už nám nepatria. Patria Bohu. Ale to je moje. Ale to je moje. Naše není nič. Ja to hovorím preto, tak to zdôrazňujem, lebo ja som s tým bojoval. Ja som s tým veľmi bojoval. Toto je vlastné mozole, toto som si ja postavil. Toto som si ja kúpil. Som chodil nad časom robil. To je moje. Nechytaj sa mi toho. Zlomím ti ruku. Ja som musel premeniť moju myseľ. A hlavne vtedy sa to stáva, keď človek vyrastá v nedostatku. Keď si chudobný, keď vyrastáš, tak máš ako takú potenciál si to nadobudnúť a robíš všetko preto, aby si to mal, a potom si toho vážiš a potom už prekročíš tú hranicu, proste ani nedovolíš. Keď sme boli tu v Československu, ja som kúpil prvé auto, sme mali 1000. Poznáte? 1000 MB. Potom som si kúpil v 84. 120 LS. Janka mala už vodičák. Ona nikto nešoferovala to auto. Nechytaj sa ho. Ja som slúžil tomu autu. To bol môj Boh. Ale keď sme prišli do Ameriky, Janka mala vodičák. Ja som už nemal inú možnosť. Ona musela šoferovať. Ja som musel s tým bojovať. Ale nešoferovala len celým s tým, taký ten maličký Volkswagen, taký ten Bug. Viete, ako čo boli tie chrobáky? S traktormi, veľké traktory, mašiny. Čo sa chytila, s tým šoferovala.
Majiteľ prišiel, toto je jednička, toto hento, toto stlač takto, toto stlač hento, ahoj, čau. Všetko. A ja som jej nedovolil v Československu, nechytaj sa mi to. Ale tam som už nemal inú možnosť. Preto som bol rád. Thank you, Jesus, že má vodičák. Halelúja. Bratia, ja mám krásne svedectví. Ojej, Jesus. Takže vlastne sme spolu mravne zaviazaní. Spojení aj našou povinnosťou je čo? Kedysi to bolo, pamätáte si tie plagáty, bolo kedysi Soviet Union, akože so sovietským zväzom na večné časy? Takáto ruka to bola. Pamätáte, ako dnes, to bolo všade. Ale my svojím spôsobom symbolicky sme zviazaní spolu, aby sme spolupracovali. A spolupracovali na Božom diele. To není, že to si robím ja pre seba. To je jeho dielo. To je jeho cirkev. Haleluja. Takže, toto je veľmi dôležité. Vieme, kto sme. Prečo vieme, kto sme? Pretože vieme, komu patríme. Jesus. Je to úžasné, ja viem, patrím Ježíši. V pohode, nemusím to riešiť. Pokiaľ nebudeme mať porozumenie a múdrosť o tom, o čom sme dnes hovorili, o rozdieloch a rozdielnych úlohách pracovať v cirkvi na Božom diele, tak, čo sa stane? Pozrime si, bratia. Tak nikdy nedosiahneme náš maximálny potenciál a hlavne to, čo Boh má pre každého jedného z nás pripravené. Ak nás toto myslenie bude zabrzďovať, zastavovať, stále obmedzovať a paralizovať, ako to máme nadstavené, tak nikdy nedosiahneme maximálny potenciál. Nikdy. Koľko rázy treba, ja keď chodím okolo, po slovensky to cintorín. Rozumiete tomu, čo je cintorín? Žbito. Keď idem okolo Žbitova, tam koľko rázy tí pomníky sú, vždycky ma napadne, koľko je tu pochovaných talentov, ktoré nikdy neboli rozvinuté. Nikdy neboli použité. Potenciál nikdy nebol. Nedosiahli nikdy. Mali talenty. Ľudia sa im smiali. Ľudia ich opovrhovali. Oni boli talentovaní. Boh nás nebude zastavovať. Takže, vidíte, ak budeme hovoriť a myslieť si, že do aktivít cirkve sa môžu zapájať len tí, čo sú zamestnaní v cirkvi na plný alebo čiastočný úväzok, sú pastori, proroci, evanjelisti, učitelia, apoštoli, misionári a sú zvlášť obdarovaní, múdri, šikovní, talentovaní a ostatní sú ako druhotriední, menej cenní, menej dôležití. Tieto veci už nepoužívame od dnešného dňa, OK? Neriešme veci, každý riešme sami seba, čo máme a robme, naplňajme vôľu našeho Pána. Pretože ja nebudem stáť za vás pred Pánom, keď tam bude otvorená kniha života. Tam bude stáť Vitalij, tam bude stáť ďalšia sestra, brat. Ja budem stáť sám za seba a budem dávať účet. Amen? Halelúja. Keď toto budeme robiť, viete, čo sa stane? Stanú sa z nás len diváci, ktorí z hľadiska sledujú nečinne a nebudeme schopní zdieľať sa s druhými ľuďmi, čo náš Boh pre nás urobil a stále robí. Budeme len sledovať. Ja tam idem na zhromaždenie, len tam si to idem odpočinúť, ja to tam vydržím tie 2 hodiny. Budeme ako diváci. Nebudeme robiť nič. Do ničoho nebudeme zapojení. Keď takto budeme rozmýšľať. A chcem vám povedať, každý jeden z nás patríme živému Bohu. Každý jeden z nás, že? Máme nebeské občianstvo. A teraz dajme tomu, niekto sedí vedľa vás. Ja viem, Natálka nesedí nikto, ale môžem niekomu povedať. Ja mám nebeské občianstvo. Môžete to povedať jeden druhému. Ja mám nebeské občianstvo. Román, povedal si to, Ruženke? Povedz jej, ja mám nebeské občianstvo. Viete, čo je to mať nebeské občianstvo? To je bomba. To nemôžete, čo americké občianstvo, české, slovenské, nebeské.
Haleluja. Amen. A Boh každého jedného z nás uschopnil a zmocnil mocou s čím? Duch Svätý. Vy si myslíte, že my máme nejakého menšieho Ducha Svätého, ako mal Ježiš, keď ho Ján Krstiteľ krstil v Jordáne? To je ten istý Duch Svätý. Same Holy Spirit. Tá istá moc Ducha Svätého. A preto musíme slúžiť a budovať jeho kráľovstvo a jeho cirkev. Dáva nám denne príležitosť mu slúžiť tým, že každý jeden z nás budeme svetlom a solou v tomto svete. Takže môžete povedať teraz jeden druhému, každý jeden z nás máme byť svetlom v tomto svete. Každý jeden z nás máme byť svetlom v tomto svete. Amen? Ak nebudeme, máme problém. Lebo tu bude všade tma. Čo sa stane, dajme tomu, keď je tma niekde a dáte len také malinké svetielečko. Wow, tam je svetlo a môžeš kľudne, bezpečne kráčať. Takže my musíme byť tým svetlom. Chceme byť svetlom? Kto chce byť svetlom? Amen, amen. Dobre, výborne. Thank you, Jesus. Svetlom. Takže, ešte raz, nakoniec, aby ste vedeli, už nie sme čo? Utečenci, ale synovia a dcéry kráľa kráľov, pána pánov, so všetkými privilégiami, právami, požehnaniami členov kráľovskej rodiny. My sme členovia kráľovskej rodiny. Halleluja. Není to úžasné? Pamätáte, ako má rôzne televízne prenosy, a keď tam tí králi a tí kráľovskí členovia tej rodiny, proste si myslíte, že oni sú ľudia ako my, oni sú není nič moc. Ale my sme skutočne členovia kráľovskej rodiny. Tak to príjmite, zafixujte si to, dajte do vašich srdc, buďme svetlom, jedávate radi jedlo, keď tam není sol, keď to není slané? Buďme solou, amen? A keď je sol, tak to potom chutí. Mňami. Napríklad, keby ste mali french fries a bez soli, také plané. Ono sú to french fries, ale je to bez soli. A keď tam dá sol, keď sú čerstvé, Jesus. Olizujeme si prsty, že? Takže buďme svetlom a buďme solou pre našeho pána. Takže čo sme? My sme dcéry a synovia kráľa kráľov a pána pánov. Haleluja. Naplňajme, bratia a sestry, vôľu našeho pána. Nevenujme pozornosť tomu alebo tomu. To je našou prioritou, naplňať vôľu našeho pána. Amen? Prijali ste to? Nepočujem. Alright. Haleluja. Pane Bože, tak ti ďakujeme za tento úžasný čas, za to, že si nám dal toto slovo, o ktoré sme sa opierali a ktoré je nemeniteľné, na ktorom sme stáli pevne a ty si nám dal veľa povzbudení cez Pavla, cez Petra. Pane, oni to napísali, lebo naši súrodenci boli znechutení, oni nemali domovy, oni boli prenasledovaní, Pane. A my takisto bojujeme zase iné boje, iné prekážky, iné rôzne veci, ktoré musíme prežívať a musíme čeliť. Preto v mene Ježiša Krista, Pane, dotkni sa nás, Duchu Svätý, ukáž nám niektoré veci, aby sme zmenili, aby si nám ty v tom pomohol, lebo niektoré veci zmeniť pre nás je veľmi ťažké. Ale ty nám v tom pomôžeš, my ti to dáme a ty postupne budeš premeňovať našu myseľ, naše postoje, naše prežitie, ako sme vyrastali, čo sme robili. To všetko nás ovplyvňuje, Pane. Ďakujeme ti, Duchu Svätý, za tvoju prítomnosť. Požehnané je tvoje sväté meno. Ďakujeme ti, Pane, že tu môžeme byť časťou tvojej cirkve, tvojho tela. Ďakujeme ti, všemohúci Bože, že ty si každého jedného z nás obdaroval darmi, ktoré ja nemám. A každý sa doplňame navzájom, to bude bomba, to bude úžasné, Pane. Tak daj nám také pohnutky, premen naše myslenie a občerstvuj, Pane, nás, aby sme pracovali, zapojili sa, spolupracovali, aby sme budovali tvoje kráľovstvo. S mocou Ducha Svätého v mene Ježiša Krista.
A všetci môžeme povedať amen. Haleluja. God bless you. A v Amerike by som povedal go in peace and serve the Lord. Choďte v pokoji a slúžte Pánovi. Amen.